Ahojte, pletiarky. Vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie. A v tomto videu mám pre vás pripravený takýto vzor. Sú to také kosoštvorce striedavé, čiže jeden riadok kosoštvorcov nám ide do jednej strany a ďalší riadok kosoštvorcov do opačnej strany. A takto nám vzniká takýto zaujímavý, elegantný vzor. Je jemne elastický a je vhodný tak pre dámy, pre pánov, ako aj pre deti a na rôzne pulóvre, svetre, čiapky, šály. Z opačnej strany tento vzor vyzerá takto. Čiže je to vlastne také zrkadlové. Ak si takýto vzor chceme upliesť, potrebujeme nabrať počet očiek, ktorý je deliteľný 8. A pri tomto vzore sa nám opakuje 10 riadkov. Takže my si teraz spoločne týchto 10 riadkov ukážeme, aby ste si aj vy sami takýto vzor vedeli upliesť. Na ihlicu som si nabrala počet očiek 8 a plus 8 a ideme pliesť prvý riadok tejto vzorky. Takže prvý riadok pletieme 4 očka hladko, nasledujú 4 očka obrátené, a znovu 4 hladké. A 4 obrátené. Ideme na druhý riadok tejto vzorky. Pri druhom riadku na začiatku upletiem 3 očka hladké. A ďalej pokračujeme 4 obrátené. A 4 hladké. Štyri obrátené a jedno hladké, čiže jedným hladkým ukončíme riadok. Druhý. Ideme na tretí riadok tejto vzorky. Riadok začneme 2 obrátenými očkami. Takže prvé, druhé obrátené. A ďalej pokračujeme 4 hladké. Štyri obrátené. Opäť 4 hladké. Riadok ukončíme 2 obrátenými očkami. A ideme na štvrtý riadok tejto vzorky. Kosoštvorce nám idú takýmto smerom. Takže teraz začneme riadok jedným hladkým očkom. A ďalej pokračujeme 4 obrátené
a 4 hladké. Znovu 4 obrátené. A ukončíme riadok 3 hladkými očkami. A ideme na 5. riadok tejto vzorky. A dostali sme sa do takej fázy, že máme v podstate znovu na začiatku 4 riadky, 4 očká obrátené. Takže raz, 2, 3, 4 obrátené, 4 hladké, 4 obrátené, a 4 hladké. Takže teraz, keď máme, bol to 5. riadok, a keď máme v podstate na začiatku aj na konci po 4 očká, tak ideme zmeniť vlastne, čiže tu, kde sa nám očka javia, ako obrátené, upletieme 4 hladké očka. Je to 6. riadok. Tu, kde sú 4 hladké, upletieme 4 obrátené. Čiže znovu pokračujeme takto striedavo. 4 hladké, 4 obrátené. Raz, 2, 3, 4. 4 hladké. A riadok ukončíme 4 obrátenými očkami. A ideme na 7. riadok, čiže tieto kosoštvorce sú točené týmto smerom a tieto, ktoré sme teraz začali, budú opačným smerom. Takže prvé očka máme 4 hladké, tak si upletieme len 3 hladké. A ďalej už ide 4 obrátené. Znovu 4 hladké. Štyri obrátené. A posledné očko upletiem hladko. A ideme na 8. riadok tejto vzorky. Takže keďže to pletieme týmto smerom kosoštvorce, tak budeme pridávať. Takže máme jedno obrátené očko na začiatku. A dáme k nemu ešte jedno. Takže 2 obrátené. A nasledujú 4 hladké. Štyri obrátené. Znovu 4 hladké. A riadok ukončíme 2 obrátenými očkami.
Nasleduje 9. riadok tejto vzorky. Takže upletieme si na začiatku jedno hladké očko a pokračujeme 4 obrátené, štyri hladké, znovu 4 obrátené, riadok ukončíme 3 hladkými očkami a posledný 10. riadok už máme na začiatku 4 obrátené, a 4 hladké, štyri obrátené a 4 hladké. Takže teraz sme si vlastne prešli tých 10 riadkov, ktoré potrebujeme vedieť pre pletenie tohto vzoru. Ak by sme plietli ďalej, ideme znovu od prvého riadku. Čiže vidíme tu túto časť, ktorá má kosoštvorce smerom doprava. Ďalšia časť, kosoštvorce smerom doľava. Takže takýmto spôsobom sa dá upliesť takýto krásny, elegantný, zaujímavý vzor. Dúfam, že aj vám sa tento vzor páči, že si ho možno vyskúšate, prípadne využijete v nejakých svojich prácach. Tak vám prajem všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pletenia.